No kde sú tí hokejisti, už sa na nich tak teším. Konečne by mať nové fotečky s majstrami. Teda nie s majstrami, tretí boli, ale... nevypadli aspoň jak tí Američani. Zuzá, však už sa na nich všetci krásne tešíme, ich privítame. Konečne prišli, lebo sme to všetci spolu dokázali. Presne tak. Jako ja som hral tiež bola kedy hokej, ale on sa na to vieba, lebo mi narastol džambor. Jano, ti netrep, ty si nič nehral. Hral, keď som mal 6 rokov, som chodil, v bráne som bol a ani výstroj som nepotreboval, všetko som pochytal do ruky a do huby. Ty pochytáš do huby jediné koláčiky, ty kokot. Pozri sa, akú krásnu tortu i moja žena prichystala. Už sa, neviem, dočkaj, kedy sa s nimi odfotíme a pogratulujeme im. No a ja som takéto krásne kvietky pre nich natrhala v záhradke. No, viete čo, teraz mi volal kamoš. Úplne sa na nás tí hokejisti vyjebali. Čo? A to prečo? No, že proste celý rok alebo dva už koľko sme tu, sme sa proste jebali na ten šport. Nepodporovali sme to, takže neprídu. No ale toto za mnou neprídu? No neprídu a to hlavne kvôli tomu bublifuku, kurva, lebo také opatrenia robil, že ten šport úplne zabil na Slovensku. Ja? Jebe, pozri sa. Však ja som sa staral o šport. To áno. O šport, o svoje brucho si sa starala. Hen tie jednohúbky si môžeš sečiť do ryti, to nikto nebude žrať, lebo nikto nepríde, môžeš si ich zožrať. No aspoň mi ostane, aj tak som sa na ne tešil. Čo a čo ja budem teraz robiť s touto tortou? Môžeš si už zozrať, nikto není na ňu zvedavý, nikto nepríde. A ja tieto kvetiny budem musieť vyhodiť, kurva. A však ja tomu aj chápem, že na nás jebu. My jebeme na nich, tak aj oni na nás. Slovensko, hej ja, Slovensko. Chalania, ideme za premiérom a za prezidentkou? Sa ukázať, ako sme vyhrali? Jebe, ja nejdem nikde, kurva. Betóny som si musel sám kupovať. Lapačku, vyražačku. Kurva, nestalo to 5 korún. Ani hovno mi nedali. Jebem ich. Nejdeme, ideme na námeste za ľuďmi, čo nám fandili a posielali pozitívnu energiu, kurva. A presne tak, ja tiež nejdem. Môžem ich jebať. Nikto sa o mňa nestará, čo hrám hokej. A teraz sa odrazu starajú do nás. Sú sa s náma vyfocovať a robiť si PR. Hovno, nasrať, nejdeme nikde. Ani ja nejdem, kurva, jebem sa na to. Rok alebo dva pred olympijskými hrami, nikto si nám nespomenie, kurva, musel som robiť taxikára, aby som sa uživil voláko. A teraz nás strašne volávajú, no jebem sa na to, nejdem tam, nikde, ošťatí sú celí, nepotrebujem ich, doteraz som ich nepotreboval, teraz ich už vôbec nepotrebujem. Oni si chcú znova robiť fotečka a efocovať sa, no serem na to. Presne tak, pôjdeme do mesta, za ľuďmi to oslavíme troška, postrieľame tam šampanské. A to bude tá pravá atmosféra, nepotrebujem tam až rakne targy papalášov a šašov. Jasné, kurva, ani mne, ani ospravedlnenku mi nevedia vybaviť zo školy, kurva, som potreboval. Hovorím, pani prezidentka, potrebujem ospravedlnenku do školy. A nie, úplne strala na mňa. Tak som povedal Craigovi, vypýtaj ma na olympiádu a kurva, v škole si mysleli, že si robím piču. A ja som fakt išiel na olympiádu. Tebe jebe, Juro, tu fakt toto. No áno, normálne ma nechceli pustiť na olympiádu, žibe. Tak potom som to voláko ukecal a nakoniec mi to Craig podpísal a dal tam pečiatku a už ma pustili potom. Takže ľudia, ďakujeme za pozitívnu energiu. Ďakujeme, že ste nás podporovali. Ľudia, ďakujeme za podporu. Majte sa krásne. Slovensku, ja, Slovensku.